Šport.sk. Žijeme športom. Tak a sme tu znova. Zdravím všetkých fanúšikov MMA. Čaká nás ďalší turnaj Octagon 51 v Prahe. Ideme sa znova pozrieť na zápasy na hlavnej karte, dať nejaké tipy, analýzky. Máme tu zase hlas ľudu Majka. Zdravím vás. A ja sa postaram o tú analytickejšiu časť a teda náhodné tipy. Takže poďme sa pozrieť na prvý zápas na hlavnej karte. Prvý zápas na hlavnej karte máme Ion Surdu versus Stefano Paterno. Majko, ako vidíme tento zápas? No, podľa kurzových predpokladov je favoritom práve na prvý menovaný. Je to šampión dvoch rumunských organizácií, takže myslím si, že právom je v roli favorita, ale... Ty si sa dneska pripravil, ty kokos. Tak trošku tiež prezývaný aj ako Dracula. Ale to tu nemám. A nie, mám. Každopádne myslím, že pri tomto kurze nie je o čom, ale Octagon vie byť veľmi vrtkavý, takže... Je to MMA? Vidím to v tomto zápase, že podľa mňa Stefana moc nepoznáme, nevideli sme ho, vyzerá na postojára, takže podľa mňa Ion si to zoberie domov. Je to bývalý šampión, ako na druhej strane treba povedať, je to bývalý šampión Cage Warriors, takže ako určite má niečo za sebou, ale práve Ion má 10 finishov už v prvom kole, takže tie kurzy naozaj v tomto prípade sú smerodatné, ale do 1.35 by som asi nešiel. Nešiel by si? Asi nie, ale to už je samozrejme na vás. Ďalší zápas, Daniel Didi Škor versus Martin King Kong Zavada. Už to meno King Kong vzbudzuje rešpekt, ale na druhej strane Didi, no až taký rešpekt nevzbudzuje. Ale ja to vidím tu v tomto zápase, že mladá krv Daniel bude lepší v tom postoji, bude silnejší, má výškovú prevahu. Kurzy hovoria jasne, ako to vidíš ty? No, spravil si rešpekt v KSV, takisto aj v M1, takže myslím, že ten King Kong, akože áno, kurzy sú na strane práve českého zápasníka, ktorý bude mať určite domácu podporu, ale ja by som nemeckého King Konga určite neodpisoval a možno by som skúsil práve 4.15. Pri poslednej typovačke, samozrejme niektorí tu typovali trošku inak, ja zasa inak a vtedy to vyšlo a mám takého tušáka, že práve tento kurz 4.15 by kľudne mohol byť. Kde sa chváli, že si natypoval viacej správnych výsledkov, hej? Nech rozhodnú diváci. No, samozrejme, ten kurz je lákavý, hej, oplatí sa to možno vyskúšať, lebo je komplexný zápasník a hlavne je neukončiteľný, ale ja si myslím, že tá tvrdosť Didiho Škôra rozhodne tento zápas a ním to, že tam bude nejaké TKO. No, uvidíme. Ďalší zápas. Carlos Terminátor Bébola. Ondro, kúkaš zase? Hej, zase som to dal. Hej, áno. Ja sa hlásim do tej pozície. Chcel som povedať, Ondro, si to ty, ale... Hlásateľa. Áno. Versus Samuel Pirát Krištofič. To si neprecítil, ale. Ja Piráta moc necítim. Nie? A akože pozdravujem, super chalan, ale moc ho necítim. Keď si ho pozveme do štúdia, uvidíme, či mu to povie aj do tváre. Každopádne ďalší zaujímavý kurz, 5.61 na slovenského bombardéra pod vedením Attilu Vega, ktorý vie, ako na Carlita, ale už bolo viacero zápasníkov, ktorí vedeli na Carlita a vieme, ako dopadli. Takže jeden to vedel, jeden to ukázal, hej, áno, tú cestu, ale podľa mňa v tomto zápase veľmi zlé je to, že išli ten catchweight pre Piráta. Hej, lebo Pirátova najväčšia šanca bola to, že Carlos veľa zhadzuje, išiel by do 84, bol by odvodnený, trošku tá brada uvoľnená, bím, a padol by. Hej? Ale bude mať váhovú prevahu, určite nebude musieť toľko zhadzovať, čiže ja si myslím, že toto bude totálna dominancia a dal by som možno nejaký tip, že pod 20 signifikantných úderov tam bude zo strany Piráta. Neviem, či niečo také kurzy ponúkajú, ale podľa mňa viacej signifikantných úderov za ten zápas nedá. Čiže príde k ukončeniu podľa teba? Nemusí prísť k ukončeniu, ale Pirát sa bude trápiť na zemi, čiže bude tam ležať. Pre Carlita, či už na body, alebo aj môže tam byť aj submisia, ale hovorím, za mňa ten Pirát, jak všetci hovoria, že drtivý postoj má a tak ďalej, ešte ja som ho nevidel. Ty si ho videl niekde, ten drtivý postoj? Nie. Videl si ho niekedy ukončiť niekoho na KO, TKO 1 rana? Nie. No, tak, diváci, správte si na to. Sorry, Pirát, ako ja ťa mám rád, uznávam ťa, klobúk dole pred tým, čo robíš, ale... Dobre, ale Attilka
teraz 4 roky nezápasil a budeme sa, akože, že nezápasil, tak ako nemá šancu proti Karlitovi. Nie, ale on má ten úder. Hej, ale Pirát nemá ten úder. A hlavne na oného, jak sa volá, Karlita, potrebuješ úder, hej? A on ho nemá. To je jasný kurz 1.11, asi zbytočný, ale išiel by som do toho. Akože ja by som... Karlito je jasný víťaz v tomto zápase. S King Kongom by som to šupol na tiket a... A ideme do Vegas. Nie, podľa mňa ten catchweight Carlos Vemola jednoznačný víťaz. Jediná šanca Piráta bola to zhadzovanie. Takže tak to vidím ja. Ďalší zápas. Vlastio. El Chapo. Čepo. A toto ani neviem vysloviť. Piotr vieš to vysloviť ty? Vavrziniak. Tak. Majko, nádhera. Krásne. Je to zápas na poslednú chvíľu, hej. Vlastne Kincl sa tam zranil. Zase v tom zápase by som favorizoval jasne Kincla. V tomto zápase Čepo je v plnej príprave, pripravoval sa na Kincla. Je to veľmi dobrý postojar, ktorý má rád prestrelky. A Piotr tiež postojar, tiež ukončuje rád na KO, ale myslím si, že v tomto smere ja to vidím skôr na Čepa. Ďalší zápasník, ktorý bude pod vedením Attilu, čiže bude si môcť podľa tvojho scenára možno popraviť chuť práve po tom predchádzajúcom s Pirátom. Ako ten Piotr má 4 zápasy teraz výhru, hej, sa mi tak zdá, Mari. Ak nie, tak sa ospravedlňujem, ale tu v grafike to, keď tak upravíme. Ale je tam šanca, podľa mňa. Je šikovný fighter, aj kvalitný, lenže mal krátku prípravu na to. Ja to skôr idem na Vlastia. Asi áno. Asi. A 1,52 kurz rozhodne za to stojí. A posledný hlavný zápas o 300 000 eur. Čo by si robil s 300 000 eur, Majko? Fú. Do Zaričky. Áno. Hej, asi. To by bolo poukážek, čo? Ale teraz späť k téme MMA, hej, malá vložka. Bojan Veljkovič versus Andreas Michailidis. Brutálny zápas, na ktorý sa veľmi teším. Michailidis je brutálny zápasník, druhýkrát som povedal brutálny, ospravedlňujem sa, ale fakt je to brutálne. Vyvrcholenie Game Changeru. Vyvrcholenie Game Changera o 300 000. Za mňa favorit trošku, akože aj kurzy ukazujú, ale za mňa ten Andreas má skúsenosti a obidvaja majú skúsenosti z UFC. Obidvaja veľmi dobrú sériu majú teraz. Bojan bol pre mňa taký čierny koňom tohto Game Changera a nakoniec ukázalo, že jedinú poznámku, ktorú mám pri srbskom zápasníkovi je, že skolil Kazmu v prvom kole. Kozmu. To vystrníte. No, ale porazil aj Procházku, bolo to už dávno. Hej, ale je skúsenejší, poje tam oveľa v tom zápase, vysoký tlak. To trošku prihráva Bojanovi, ale ja si myslím, že Andreas je tak kvalitný fighter, že na body to vyhrá. Myslím si, že na body bude to v jeho prospech. Tu sa tiež rozídeme, podľa mňa Veličkovič to zvládne a 300 000 bude mať v kešeni a pôjde do Vegas. Alebo do Zaričky. Keď má vkus. Uvidíme. Dajte nám vedieť do komentu, ako to vidíte vy. Aha, tešíme sa na turnaj a vidíme sa na budúce. Šport.sk. Žijeme športom.